A jeszcze baterku, pozry, masz baterku wobec. A Dushan. To cię nie. No jestem. Dushan, dobre stopni. Jaki sobie zima. Ale Dushan. Uczycie mu nie zima. Vážení televizní priatelia, práve dneska večer sa stanete svedkom niečoho neuveriteľného, kedy priamo táto žiarovka sa úplne zatmie a na niekoľko sekúnd sa stane úplne a bude tma. Nadšený bardiovský dav, ktorý môžete vidieť, ako bude šaliť a je pripravený na to, aby sa toto slnko a respektíve žiarovka, ktorá nám zhasne, bude úplne bláznivá. Ale už sa to blíži, už je to fantastické, vážení televizní priatelia. Pozerajte sa, lebo za niekoľko sekúnd to bude dav šalenie, dav šalenie. Áno, a už je to tu, se približuje, bude to niečo fantastické, za niekoľko sekúnd. Áno, už to vidíme, je to zvláštny ďal, fantastický videlý raz, za niekoľko deň to fantastické, úplne dal šalenie, áno, šalenie dal. A teraz pozor, teraz sa stane niečo zaujímavé, efekt sa vracia naspäť, je to vážení diváci, niečo neuveriteľné, tento dal si mohli vidieť len raz za 1000 rokov. Ďakujem vám, dovidenia. No, but let the boy.